Obesím sa. Mohol by som sa radšej utopiť. Nie, vezmem si prášky a bude koniec. Alebo sa zapálim a zhorím. Tak som ťa prišiel pozrieť. Ahoj, braček. Ahoj. Rád vás vidím. Čo máš nové? Chodím, behám, lietam, spievam, hrám. Takže ešte nie si zamestnaný, že? Prosím vás, vždy, keď mi voláte, vám opakujem to isté. Ja ráno vstanem a musím si umyť zuby. Áno, potom idem s deťmi do školy, potom idem do roboty. Z roboty idem do druhej roboty, potom do tretej a tam som až do štvrtej. Áno, a potom musím ísť zase. Usiluj sa vždy vystupovať pravdu medzi sľubmi a darmi boháča. Sú to hobry. To bol Don Quixote. Áno? Ja ráno vstanem. Prečo takto žijete? Potom idem do roboty. Potom do druhej roboty. Ja proste na to nemám čas. Mali by ste chodiť viacej von. Čo tu blaču?